Dobre, kúpim si niečo? Zoberiem si asi toto. Au, tak hlava bolí. Počkať, ten Adam ma uniesol? To máš jedlo. Keď sa ti nepáči, buď hladná. No díkaj na tom, no. Pozriem sa, či sa nedá nejako utieknúť. Nedá. No tú kašu nebudem jesť, ja mám ten croissant. Ako si není tu dlho, Elisi? Teba to trápi. V hlave, áno. Nie je dobre, že tu tá chudobná není. V hlave, čo keď sa jej niečo stalo.